Ahojte, v tomto videu si povieme niečo o výhodách silového tréningu pre ženy. Prvou výhodou silového tréningu je to, že dokážeme vďaka nemu nabudiť metabolizmus tak, aby spáloval kalórie, aj keď už nevykonávame fyzickú aktivitu aj pár hodín po cvičení. Čiže odcvičíš si silový tréning, sadneš doma na gauč a tie kalórie stále naskakujú viac, ako keby sme ten silový tréning nemali. Zvýšiš svoju silu a fyzickú energiu, vďaka čomu skvalitníš svoj život aj mimo fitka. Naučíš sa komplexne zapájať celé svoje telo, čo ti vlastne pomôže aj ďalej do iných športových aktivít, ktoré máš. Ukážeme si pár tipov a cvikov a ako môže vyzerať silový tréning. Ukážeme si goblet squaty, čiže drepy s kettlebellom vpredu, zaberá pekne brucho, zadok stehna, drž ho mierne pred sebou, lakte tlačíš pod seba, rovný chrbát, bedrami pod úroveň kolien, hore výdych, otvoriť zadok, pevné brucho, stlačíš. Druhá ukážka, ramená, premiestniš si kettlebell na rameno, môžeš ísť striktnú verziu, ktorá je náročnejšia, pekne lakeť ku uchu tlačíš, keď je moc ťažký kettlebell, pomôžeš si s podrepom, hore výdych, opäť pevné brucho, rameno, kľudne 10 opakovaní na každú stranu po 3 kola a hotovo. Posledný cvik, nestarnúca klasika, mŕtve ťahy s kettlebellom, postavíš sa trošku užšie ako je panva, špičky sa snažíš ťahať viacej mierne dovnútra, palec na zem, ramena vzadu, panva dozadu, pod úroveň kolien, cez zadné stehná, hamstringy, pevné brúško, hore výdych. Popri tele,